Milí Tatranci, dejú sa zvláštne veci. My sme ešte 10. decembra písomne požiadali pána primátora, aby zaradil bod prerokovania odvolania pani riaditeľky Lucie Balogovej na mestskom zastupiteľstve ako bod programu rokovania daného zastupiteľstva. Je to legitímna požiadavka občanov a rozumný človek by tejto požiadavke vyhovel. O to viac sme dneska ostali prekvapení, keď došlo k zverejneniu pozvánky na zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré bude už tento štvrtok o 14:00, a tento bod tam jednoducho zaradený nebol. Pýtam sa, či si naše mesto robí z nás už vyloženie srandu. Mesto Vysoké Tatry si je vedomé, že prebieha petičná akcia. Primátor sa vyjadroval aj k prvotným informáciám o tom, prečo ide odvolať pani doktorku Luciu Balogovú z funkcie. A teraz, keď sa tak zamyslím, ako to, že vedenie mesta Vysoké Tatry nemá odvahu diskutovať s občanmi na túto tému a strká hlavu do piesku. Priznám sa, nerozumiem tomu. Samozrejme, situáciu teraz analyzujeme a podnikneme ďalšie kroky, určite to nenecháme len tak, ale je to pre nás jasný signál. Je to signál toho, že vedenie mesta sa obáva hlasu občanov. Povedzme si na rovinu, v čase nahrávania tohto videa má petícia už viac ako 750 podpisov, čo je viac podpisov, ako dostal pán primátor počas posledných komunálnych volieb. To znamená, že občianska iniciatíva, ktorá zastupuje pani riaditeľku Balogovú, má v tejto chvíli podstatne silnejší mandát od občanov Slovenskej republiky než samotný primátor mesta Vysoké Tatry. Ďalšou zaujímavou situáciou, ktorá počas dnešného dňa nastala, je, že zamestnanci základnej školy v Tatranskej Lomnici sa takmer jednomyselne postavili za pani riaditeľku Luciu Balogovú, vyhlásili štrajkovú pohotovosť a je to veľmi silný signál nielen vedeniu mesta, ale aj občanom, aby sa zamyslelo, či skutočne politizácia a hľadanie si dôvodov na odvolanie pani riaditeľky je krok tým správnym smerom. Zamyslíme sa, či toto tu dáva nejakú logiku vám Tatrancom, pretože mne osobne nie. Treťou vecou, ktorú vám chcem dnes povedať, je to, že vás prosím všetkých dobrovoľníkov, ktorí ste zbierali petičné hárky, aby ste mi začali tieto petičné hárky vrácať. Buď tak, že si so mnou dohodnete stretnutie a tieto petičné hárky mi dáte osobne. Telefónne číslo vidíte priamo tu teraz na obrazovke, dáme to aj do popisu videa. To je jeden spôsob. Druhý spôsob je, že mi ich zašlete poštou prostredníctvom adresy Iniciatíva Vráťme život Tatram. Adresu taktiež zverejňujeme do komentárov. Alebo ich donesiete priamo na vrátnicu základnej školy v Tatranskej Lomnici, kde tieto petičné hárky ja potom naraz vyzdvihnem. My následne túto petíciu čím skôr odovzdáme mestu Vysoké Tatry. Mesto Vysoké Tatry nemôže ignorovať hlas svojich občanov, nemôže ignorovať hlas voličov, hlasy občanov Slovenskej republiky. Pre Boha živého, kam sme sa to dostali, že sa takto triviálne kladú polená pod nohy. A ešte sa vrátim k tomu mimoriadnemu zastupiteľstvu, ktoré nás čaká už tento štvrtok. Predstavte si, že v rámci pozvánky
sa mesto až tak veľmi bojí dialógu, že nezaradilo do bodu programu rokovania bod diskusia. Mesto Vysoké Tatry sa bojí hlasu občanov. A to znamená, že sme asi na niečo prišli, že niečo robíme správne a že to má zmysel. Ďakujeme každému, kto sa do tejto petície zapojil, každému, kto aktívne na tom participuje a budeme vás samozrejme informovať a hlavne nevzdáme sa. Nie je možné, aby naše deti ohrozovali takíto ľudia. Držte nám, prosím, palce.